No, to, že si tučná ako svinia, ti na tejto úrovni prejde, ak slušne, zvládneš pohovor. Určite sa po ťa budú pýtať na nejaké koničky, záľuby. Hlavne prosím ťa, odpovedaj pravdivo. Chlast? Nic si nevymýšľaj. Chlast? Prosím? Chlast. Chlast. Tak to určite nehovor. Chodila do tanečného súboru. Tanec je veľmi dobrý. Častokrát sa pýtajú, čo očakávaš od modelingu. Á, peniaze, a že vybejem Strebišova navždy. Povedz, že ce modelingu vedze Boh. Boh. Boh už neletí od 80. A to, že chceš pomáhať charite, tak to povie každá. Najvyššie tebe vidieť na ksichto, že máš charitu. Úplne, ale úplne. Vrči. Čo? Si nervózny? Čo je? Vidím dvojmo. Čo? Je to trošku horšie ako obvykle. Nechcem tu robiť scény. Drian, ty volaj sa Nitku. Pomôž sa mu takto. Má takto vodu. Daj si. Dobrý deň. Potrebovali by sme sanitku pre kamaráta. Do kultúráku. Akých 20 minút môj kamarát má roztrusenú sklerózu? To není nakazlivé, vy krvi. Aký kamarát? Nie som tvoj kamarát. Daj sebe vodu, daj sebe vodu. Daj kuštičko, daj kuštičko. Počkajte. Zlé. Prosím vás, prosím, ste voľný. Čože? No potrebujeme hodiť kamaráta do nemocnice. To ja asi nemôžem. Jasne, že môžete. Jutka, to nie je taxikár. Jasne, že ješem. A to podľa čoho zistíte? Vidím a znám vestička, vexlacký výraz. Vestička je Gucci a ten výraz je ľahostajnosť. David, prepáč. Ivetka, to je porodca do piče. No tak vyzerá jak taxikár, prepáč. Potrebujete nejakú pomoc? Tak kam sa trepeš? Potrebujeme odvoz do nemocnice. Bere sa prezvieť. Čo? Do plavok. Nie. Musíš to ty dneška vyhrať. Ja s ním pôjdem. I pomodlím sa za neho. Dobre. No ale aj keď je homosexuál, no. Ty šikráva. I veto. Co sa mu stalo? To je jedno. Tak snáď to prežije. Ako človek je hovedo, ale šije krásne šaty a našiel pár skvelých dievčat. Akurát teraz sa sekol v usudku.